Hoši a hošky, dneska sa ideme spoločne pozrieť na setupy, ktoré ste poslali na môj Discord, discord.gg/Twiler. Ak aj ty chceš byť na budúce vo videu, tak určite prídi na náš Discord a pošli na svoj setup. No. Bro, Veď on nemá tablet. Čo je za setup, prosím ťa? Veď ale on tam nemá tablet. On má normálne, pozri sa, baterku v myške. To je nejaká podomácky vyrobená myška. Bro, toto čo je za setup? Tam nemáš nič, tam máš len klávesnicu. Či to si točil oným tabletom? To je podľa mňa, keď povieš dedovi, vieš, že chceš počítať, že on ti toto donese z dielne, že spravil. Čo je toto? To čo je za setup? Kto má taký setup? Luky no to... On poslal ešte aj druhý. Luky, no normálne, pozri sa, toto je nejaký vyhnanský setup, toho normálne vyhnal Jak niekto. pri tom sedí. Možno leží, ja A neviem. pri skrini. Ale má tu druhé a pozri sa, tu má komp. Aha, upgradeol na Jo, položku. tu má, pozri sa, RGB hneď pri napájaní. Stolík kámo, podľa mňa tam sedíš tak, že tu si dáš kolena dovnútra. Možno vysunie šuflík na lakte. To je perfektné, kámo, to je skvelý setup. Poduška ako podložka pod myš je must have proste. To je super. A cením aj tú ochranu proti tomu, aby si tam nenapchal pršteky. Lepší setup, pozri sa, JBL rep. Nie, to nie je JBL. Ale máš repráčik. Pozri, máme tu ďalšieho Hejteriza. Hejteriz má lampičku, aby sa... Hrozný setup. FCB. Špeciálne, keď to je hejterist, tak je to hrozný setup. Mačka ulecená, tu si niečo vypojil na páničko, pozri sa. Ale toto je ono, nie? Prečo máš dve klávesnice, že máš 4 ruky? Ja si nechce hrať na tejto. Samozrejme, fanúšik futbalu, nič som aj nečakal. Aha, má aj mikrofón. A fuck. Aha, pozri, ale spravené všetko, stôl, Kabeláž. postavený, kabeláž, jedna nabíjačka. Pálo, kabeláž spravený, dobre? Dobre. Čistá fantázia. Čo je toto? Toto je Legion myška? Či to je ten Republic of Gamers? Hejter, ktorá je toto myška? Poznám to logo. je Ale aj čisté. mikrofón má, pozri, Ty sa počúvaš v mikrofóne? Že ty si nejaké ASMR točíš na tajnačku? Že ty si sadneš k tomu mikrofónu a super, že... Som hejterko a mám sa rád. Že robíš takéto blúdy, isto robíš takéto hovná po večeroch. Podľa mňa ty normálne prídeš a že... Ja na Discorde volám, keď hrám CSGO. A to čo, počúvaš sa cez mikrofón? A on tu má, pozri, ešte aj toto, ovládač do No. svetielka. Jo, lebo bezdrátové húhadla tu máš. Podložka RGBčková tiež, voláka. Dobre. A tu máme ďalšie. Cykky. Dobre. Pozor. Toto som hrával, takéto bomby, keď som chodil srac, tento Game Boy. Govi lampička musí byť, pozri, zapojená tu. Cykky, Crash Bandicoot 2. Playko 5. Hejterist, ty toho máš. Hejter, to čo? Toho majú rodičia radi očividne. Postavička. Lego postavička, Lego Gebules, Metal Gear Solid Snake. Dobre. Cykky. Normálne to všetko nakonšteloval, ešte pozri sa, aj otvoril obal, aby tu stál. Kokozom flexi veci, ak si vie, sa rozpadla stolička. Tak Siva, nemáš byť tučná. Čo ti poviem? Schudni. Však on má tak 5 kg aj stopánkami ksiva. Ty kukus. Pekne, naložil. Hejteris A sa nakúkoval. jak dal na každú iné svetlo. Áno, normálne to Modrá, precítil, červená, úplne biela. spotený bol a úplne, že toto musím nakúkovať, idem to vyhrať. Ďalej, Zoix nám poslal, dobre, GTR-ko na profile picture musí byť, no ukáže ak. A to je tvoj kick. Dobre, to sme na mojom kiku. Cením. Dodo MG Fitman, aj u teba má pozor. To som ja. Pozor. To som ja. Pekne. Hoši, kto je toto? Je tu v čete. Páči sa mi, že krása, môj kick. Máme tu istú myšku, ktorá reálne vyzerá úplne rovnako, jak myšku, ktorú mám teraz. Dobre. Bro má nakúkovaný komp. RGB, AMDčkový chladič. Pekne, Zoix akože ulecený setupy. Normálne by sme mohli ohodnotiť, tak počkaj, toto hodnotím, kreativitu, takto, hodnotím to vzhľadom na to, aké má možnosti a jak je asi rozostávaný, tak toto hodnotím ako taký 6-10 setupy. Hejteris to vyhrotil, Hejteris si nechal záležať, Hejteris má 3 miesta na gaming, normálne Ulecené. rozdelené. Podľa mňa obľúbené decko v rodine, víš jak? Alebo jedináčik, takže tomuto by som dal takých... Za to, že to je hejter, tak mu dám 7,5 z 10. Len za to, že to je hejter, inak by to bolo viac. Ohodnoť mi to thrillerko, si goat. Díky, bro. Mne sa aj táto... je perfektná, akože. Aj lepka sa mi páči. Precítené. 9 z 10 by som mu dal. 9 z 10. No, Karin, setup môjho tatka. Poďme, ukáž jak. Tatko by mal vyfúkať komp, že odkazujem tatovi. Kabeláž ušiel. Čo tam má? To sa odráža. Ale RTX má, môže byť. Ale je to malá karta. Takže toto sme asi, 3 až 4 tisíc series? Či to som aj prestrelil? To bude možno 2 až 3 tisíc series. Toto vyzerá ako 16 GB RAM alebo 32, buď alebo. Nie som si istý. Kabeláž ušla. GGVP Fury, dobre. RGBčkové tu má fajné repráčiky. Monitor vysoko. Klávesnica dobrá. Good luck, have fun. Cením. Aha, a ty? A ja.
A ty si tam. To je asi Kariny na tatkovom. Aha, GG well played. To je dobré. Dobrý setupík. Klávesnica je dobrá. Akože fajný. Až na ten prach a Pálo Kabeláš. Pálo Kabeláš by som doladil, ale inak akože setupík fajný. Ja by som dal, že... Akože je tam šanca, je tam priestor na opravu, víš jak? Môže to ešte vyhrociť. Desiny, sedminy, 5, 8, 9,5 z 10. OK. A toto je také fajn. Toto je taký chápem, že je Na stole je to lepšie než pod stolom. Jo. Ja kde? Táťulo je, chápem, že proste je robotka, všetko, že sa stará o deťurence a vycucávajú ho z peňazí, takže chápem, že má takýto, ja si myslím, že toto je takých fakt solidných 8 z 10 hoši. Davčo 247 má FNAFko vytlačené. Ja poznám tú hru. Sme to hrali. Aj v Minecrafte. FNAFko. Nie, toto. No to Ratchet and Clank, dobré. To poznám, to som hrávala. Let's go. Batman, Lego Batman, let's go. Ježiš, to on má toto k plejku. Túto kameru, To by ťa nerob. snímalo, nie? Nerob, to som nemal 1600 rokov som nevidel, ci. Nehrá sa na tom Just Dance, či čo? Niečo sa dá na to, tužím, že Just Dance, ale toto je 4, že? A toto máš minikomp. OK, jo, to je minikomp. To je Playko. Však to má Ne, toto, dočkaj, jak? Počkaj, však toto je Playko, čo je toto? Ten minikom je napojený na Playko na VR prepojenie. Čo? Toto je dobré. Hoši, koľko dávame Davčovi? 247. Koľko nakúkujeme jemu z 10? Akože setupík, Playkový setupík fajný, pekne uložené, všetko jak má byť. A kto to má? Davčo? Davčo to má. Ja by som mu dal, lebo pozri sa, je to len Playko. Ja si myslím, že tu keby nacáhne voľaké letky, tak by normálne mal Mickeyho klubík, doslova, keby tu lupne letky alebo lampu, napríklad Govi. No, takže keby tu dal letky, to len tak, a možno, a ešte premýšľam, už asi nič, mimo tých lediek jedine by som dal, že proste stokársky tuning letky, nič viac. No to tým pádom není počítač, keď nemá ani klávesnicu a myšku. No nie, však to je len PlayStation. Playko, no. Je to len PlayStation, no. Takže ja by som dal, že A tak len. 7,5. Cikokino, dočkaj, ešte mi nedošiel druhý monitor, čo bude mať 240 Hz. No. Ahoj, svetlo, ring light. Ale dočkaj, pop filter, Počkaj. rameno, Počkaj. to odfotil teraz, Asus, ring light na telefón, zbiera tu, pozri sa, autíčka, hore telka, Ten Davčo tam je v čete? Asus, cikoky, pozri sa, to je recent, to je Jo, normálne dneska. recent, ale dobre, pozri sa, OK, hore nabíjačka, to máš čo, ten mid tower, Playko 5 niekto kúkuje, Ahoj, to auto. hej, ale podložka, dve myšky, bro, ty čo hráš nohou aj rukou? Ale dobre. Klávesnica bez numeriky. Cikoky, ale normálne mikrofón s ramenom, jedine čo by ma sralo je, že by to rameno mi buchalo do monitora teoreticky, ale asi to není tvoj prípad. Kus, ale dobre. Dobre. A tam má nejaké akvárium v pozadí. Akvaristika, všetko, pozri, bordel, všetko nahádzaný sem rýchlo, Tak. aby bolo, nálepky tiež. Monitor, keď dojde, bude super, toto budeš mať ako sekundárku. Mal by si ho vyfúkať, bro, každopádne. Playko 5 očividne. Hlavne nevysavačom. Myšky nie vysavačom, vyfúkať a vypnutý a takže sa nebudú točiť vrtulky, hej. Toto reálne by som povedal, ready na stream. Jediné, čo ti chýba, je druhá obrazovka, aby si videl chat, bro. Asi normálne, že ready na stream a s takýmito som ja začínal streamovať. Takže toto je normálne ready na stream podľa mňa. 9,5 by som mu dal. Ja som sa povedal 8,5. 8,5, ja by som mu dal 9,5. Alebo 9 by som mu dal. 9. Akože pár detailov. Aďo náš, pozri sa. Ideme sa pozrieť. Pozri sa, butterfly, ale to je oné. To je hrebeň. Dobre. Pozerám, aha, to je Moon, to je asi nejaká limitovaná edícia Moona, keď bola. Ja nemôžem z tohto mikrofónu, to je taká tyčka. To je super mikrofón. To by som sa cítil jak tetka v onom. To je zase recent. Jak teta, čo je, vieš, na onom. Na pošte a ťuka do toho mikrofónu, alebo tá hlásateľka, vieš, úplne, že ale super, akože má mikrofón. Vieš, niečo to príde? No. Dun, dun. Úplne. Stratilo sa dievčatko, meno Sofia. A tá Sofia. Vyzdvihnete si ho na informáciách v avióne. Ďakujeme. Ale super, pozri sa, robíme si len srandu, Aďo. Tu má čistiace prostriedky, pozerám, V5, musí byť, štvornásobný efekt. Malý kôš. To je smart. Hej, to je rozumné. A tu má svetlo na monitor. To je držak na telefón, alebo čo? Toto nechápem, že či to máš len kvôli tomu, že si chcel poflexiť tento nožík. Tiež parádna klávesnica, bro, pekná myška. Jo, ale pozor, niekto tu tiež gameskuje.
Ovládač. Vidím ovládačik a radiátor. Si fajne ohreješ nohy. Jedine na hovno je, keď máš radiátor blízko kompu, tak sa ti vtedy komp prehrieva a on má ešte aj túto stenu, pozri. To je z On má- Ikei, nie? On má ešte aj stenu. Aha, to je na sluchatka. Pekná, taká robustná. Vyzerá jak nejaký Iron Man, on maska alebo dačo. Ale dosť dobre. Čo to je za myšku, Aďo? Povedz. To Povedz, je jak... reprák pod monitorom. Aha, to je reprák, hej? Už potiaľ to. Á, to máš normálne soundbar? je Ty halus. kukus. Tak to je halus. bomba. Hoši, koľko dávame Aďovi? Koľko? Tak 7,5. 7,5, lebo akože je to upratané, je to pekné, páči sa mi celá táto podložka, všetko. Ešte by si to vedel vytuniť. Jediné, čo by ma sralo, je slnko, keď ti svieti do ksichtu. To by ma jedine sralo. Ale hoši, setupy dosť dobré. Toto je builder. Builder, ty na tomto hrávaš Rivals a kúkuješ. Tu je krásne vidieť, že nejde o to, aký máš setup, ale o to, jaký máš skill. Jo. To je talent na tomto dávať také šupy. Hovorím, taký low budget setupík, ale chápem, keď sa nedá, tak sa nedá proste, ale však dobre, pozri sa, noťaz vyzerá byť solidný, GeForce GTX-ko. A ten Roblox tam zapnutý? Jo, Intel Core, čo je to, i5 či i7? Akože noťaz fajne podľa mňa. Klávesnica vôbec nepotrebuje žiadnu kolotočárinu, vôbec nepotrebuje nič. Klávesnicu normálne má, pozri sa, jakú fajnúčku, C-Tech vybavené. Ale to vyzerá, že tátko vyhrábal niekde z poličky. Minecraftík, všetko môže byť. A Aimlabs, pozor. Hej. Čo je toto? Builderko, Genshin Impact. Takí guneri hrajú väčšinou. Tam sú také čajky, také s veľkými ricami. Builderko, Genshin Impact a tento torrent, čo tu? Builder, tento torrent, čo tu máme, hej? Takto, pirát, Wow. takto pirátujeme, takýto si? Joj, Jaj, Builder. ej jo, to čo je toto? Ty kukus. Builder a sme ťa Že to sestra prisah. jasné! Normálne sme ho chytili 4K, ej jo, Builder, ej jo. Wow! Ej jo, Builder, chytili sme ťa 4K exposed. Builder, ej jo. A máš to. Rating by som mu dal, akože za to, že ja kukuje v Rivals, by som mu dal solidný za setupík solidných 5,6. Pôjde Builder, však hraj čo ťa baví. Pozri sa, sú to hry stále. Poďme sa pozrieť na ďalší a to je asi Jasmin. No a toto. Aj, niekto si tu ide hentie. Že to je K-pop. Že to je K-pop. Tie Black Eye tuším, nie? Či jak sa to volá? Black Eyed Peas? Blackpink. Pardon. Aha, Blackpink. Blackpink. Tak toto nie je K-pop? Je. Sí, ale slúchadla naložené s ušama. Dobre, i5 Intel Core, Nvidia, Full HDčko Acer. Môže byť. Koska táška pekne pod stolom. Pekne. Kotočky. Ej, A ring light. Pozeraj. Ona má, to je pekné, to máš To je odkiaľ? veľmi... A to má ešte podporu na Si tu? na zápestie. To máš odkiaľ? To je normálne jak Jej. obláčik. Jej. To je normálne do A má rúžového. úplne takú dievčenskú A myšku. tiger, esenciálne oleje, nech robí nejaké vúdu. Sviečka. Spravená, ešte tu má aj vysúvaciu onu, pekne. Dosť dobrý To setupík, je hoši. zo Sins... Á, to je tá býva, čo mi radila. To si ty? Aha. To je zo Sinsai? Fakt? Sa poďme pozrieť. Oni robia počítačové veci? Všetko robia. Držiak na slúchadlá, proste je to do rúžová zladené, ty kokos, pekne spravené, máš to tu čisté. Ešte aj poličky má rúžové. Poličky, ešte aj kreslíš, pozerám, čistá fantázia, magic power, neviem čo, girl power, ok. Fajný noťasík, všetko, ešte aj nabíjačka, normálne zabalená, ty kokos, aby to nerobilo bordel. Upratané. Ok, hoši, koľko dávame tomuto setupiku? Upratané. Myslím si, že 9,5 je fajn. Dal by som Bive 9,5. Dosť dobrý setup. Marek je Ty si neposlal, bro? Jo, aha. Ešte hry si poslal. Genshin Impact kde? CSko. Vlado SK KDD. Wow, Vlado, fakt. Musel. Počkaj, to je setup? To si odfotil niekoho iný setup, že to je tvoj setup, či jak? Ešte je zlamaný telefon. Jo. Kde ti padol? Vlado, čo robíme? Či toto je tak 2 z 10. 2 z 10 za to, že pozerá stream, bro. Wow. Prezident, bratku, Prečo tam má zrkadlo z toho? berem späť, že som mu dal 2 z 10. Jo, to čo si s tým Blood tu má spravil? normálne Star Wars. Tu niekto chytil rapel na Roblox. No. Vidím tak, že niekto našponoval ruku. Prečo tu máš otlačené 5.5.2000... Že ty si skúšal tú pečiatku, čo dáva... Mohol si on datumovku nalúpať do
obalu. Toto je minus 10 z 10, to čo je za setup? A že môj druhý setup. Bro, nerozbi to Nintendo, prosím ťa, dobre? Nestačí PS4 a hento sú hry, čo najviac hrávam. Username W2, no ukáž. God of War, Ghost of Tsushima, cením. Biele ponožky musia byť. Ale sú biele. Biele ponožky nie sú osraté, dobre? Sú biele. Ako to není setup. Ale dobre, je to plejko, Telka. nevidím veľa, vidím telku, vidím plejko. Za mňa super, PS4 stále náhrad, akože super, stále náhrad, takže tu by som dal takých solidných 4 z 10. Ksiva aj s bordelom, no, v prvom Red ráne. Bull! Dáva, Jo. toto čo, kofolka a Red Bull, ty čo, speedrun na hard attack? Dobre. Voda, cukričky, jak môžeš jesť cukričky, nemáš zuby, nechápem. Európa, celá Európa, pozri sa, všetko tu máme. Zemegula. Švajčiarsko, Fínsko, Rusko, Francúzsko, myška bezdrátová, ale to je grafický tablet. Mne sa páči, jak napríklad Ksive absolútne nič neladí s ničím, jak má všetko úplne iné. Kabeláž do kabeláža. Normálne budget setup, ty koko. Hoši, Ksiva setup nemôžeme hodnotiť, lebo každý, čo napíšete pod 10, tak dostanete od nej ban, takže nehodnotíme Ksiva setup. Nemôžeme hodnotiť Ksiva setup, lebo ona normálne dá rage quit. Až to má novú myšku. Nová myška? Stará sa jej šuchala, stará bola červená vraj. A fajná. Chemistro. Že keď odfotím, vrátim. A to čo je zase tam, že je obal? To je jak ten prvý, čo tam nebol ten tablet. Mária, dobrý setup, bro. Na podložke, na poduške relás. Bro, neviem, čo ti má na to Chemistro povedať. No, Sofia, potrebujú inú klávesnicu, ale možno dostanú na narodeniny. To je komp? To je legit komp? Nie, to mi nehovor, že toto je komp, Sofia. Mne sa ľúbia tie truhličky. Jo, a má to tu pekne usporiadané, má tu perečka. Ocean, vôňa oceánu, truhličky fajné. Klasická, pozri sa, klasická myška. Klasická táto klávesnica. Kabel až uletela trošku. HPčkový monitor a fajne. Na také bežné používanie za mňa super. Čistá fantázia. Pozri, už sa tu navzájom všetci sledujú. Aha. A my sme tu, čistá fantázia podľa mňa. Ja nemám ani PC, mám iba toto, tak sorry. Pohode, bro, pohode. Práve, že sme sa zabavili, jak si to odfotil, že si dal obal. Ako kancelársky setup. Počkaj, ale to si v dievčenskej kategórii. Toto je kancelársky setup, takže by som to nechal neutrálne 5 z 10. 5 z 10 za kancelársky neutrálny A ja by setupik. som dala 7 za tie truhličky. No, Aďo, zavri to! Pre pána Januša! Tak to nie je kabeláž, to je tragédia v kompe. To jak otvorila, ale... Jo. Viktória, pozri, ona nedala setup, ale dala izbu. A dobre. Dala izbu, hej. Aha, to sú tie Blackpink. Či Black... To si teraz niečo. toto idete všetci? Ona má zvieratko. To bude škrečok džungársky podľa mňa. Hej, ona má zviera. Hej, ale Ale čistý setup. dosť pekne spravené, všetko takej bielej. Uspaná posteľ. Tu spravenie, ale riadne, pozri sa normálne. americký. Načechrana. Plišiaky, všetko pekne poukladané. Lego, dobre. Fajný koberis. Pekný koberček. Bezdrotová myšička. Ty kokos, ale toto je dobrá A to je izba. normálne, že IKEA. Všetko. Dobrá izba normálne. Poličky, všetko toto je IKEAcké, to je cool. No, akože toto není setup, ale toto je dobrá, toto je normálne dobrá Mne sa izba. tak ľúbi. A pozri, Aj, chálko, picka. busted. A dal by som, nebudem klamať. Ale počúvaj, ako izbový setup, normálne fajný, minimalistický, clean, úplne fresh. Ako izba, notebook, že? ona pozerá na noťasy, ako ja pozerám noťasy. Ale dosť pekná izba. Dosť pekná izba. Odkiaľ zohnala takéto plátno? Halus, Ja by dík, som, ja by som dala aj, že 9 z 10 na... Kubo, ty čo si v kumbáli? Wow, Kubo. Ty kokos, Ty máš 3 monitory? 3 monitory, Xboxový ovládač. Že ty si to narýchlo upratal. Určite to upratal na rýchlo. Že ty si to... On to pohádzal na zem podľa mňa. Xboxový ovládač, dobrá klávesnica, pekná podložka. podložka, cením. Máš 2 ovládače, bro, na čo sa Xbox? potáči? Jo, vyzerá to tak, že hej? To do toho vyprávaš? A neviem jak. One. Však to musí... Muko nazal všetko. Koľko dáme nášmu moderátorovi, fellowovi za tento setupik? Nezabudnite na to, že ak dáte menej ako 10 z 10, máte ban. Jak mu dávajú hneď 10? 100. Nice. Dobrý setupik. MK chce ban. Čistá fantázia, aby to bola, alebo dať kolotočárske letky. Lucifuk. Prečo by si sa volal Lucifuk? Lucifuk je najviac uletené meno, bro. No, poďme sa pozrieť. Jo, ďalej tu je ešte obed. Bro.
Dá sa vyčistiť. Lucifug je skvelé meno. Ale masakrálne, hej, zaprášené. Wow. Halu, že Lucifug to proste poslala, je jej to jedno. Ideapad musí byť Lenovo. Kámo, toto by som nemohol mať. Lucifug! Mala by si fuknúť do tej klávesnice trochu. Kámo, tá klávesnica reálne bojuje o prežitie. Normálne ty kokos je na jej last breath. Lucifug, to musíš vyprašiť, víš jak. Sofia takto vyzerá aj s telkou. Dobre, pekný setupík. Zase má telku v izbe. Pekný setupík, fajný. A ona má ešte, pozri, rádio vedľa počítaču. To jak sme otvorili? Aďo, to čo? To čo toto? Za Pálo kabeláš. Elektrikári sa chytajú za hlavu. ITčkári dvojnásobne. No. A však otvoril, však čo? Dobre, to máme všetko. Hoši, toto boli vaše setupy, takže ak by si aj ty chcel byť na budúce vo videjku, tak určite prídi na náš Discord. A to je všetko. Čau.